Takže zdraví, ja vím, čo pri tvojej obľúbenej sérii, túto IQ300, normálne dal som si pusto, akože dneska. Sú to znova dvere, ideme nejaký potvárať, dneska to zerveme všetko do 5 minút. Sem ja myslím, že tam nejdem, idem rovno semka do tejto brány. Dobrý daň. Jak si jeden dor na B4, pane bože, však nič ľahšie na tomto svete není, jak odísť dverami číslo 4. Od... Čo je za zvuk? Som počul voľaké divné pázvuky, ideme semka. Dor number 3, pane bože, však čo je raz, dva, tri, toto musia byť číslo 3. Čo? Čo, zle vidím, alebo čo? A jaké sú či... Však tam nie sú čísla. Počkaj, počul si? Raz? Dole? Vyši, vyši, to sú tóny. To sú tóny, nejaký musíš zoradiť, pane bože, ale ja som hluchý. Toto je vyšší. Toto je taký D. Toto je vyšší, toto je vyšší. Takže, vľavo je zatiaľ najnižší. Ale však, ja neviem. Podľa mňa toto je najvyšší a toto je dvojka. Toto je podľa mňa dvojka. Čo som, hluchý som. Štvorka je najvyššia, tie zvuky sa tu prehrávajú pri dverách, chud, počúvaj. Vždy, keď idem okolo dverí, sa prehrá zvuk. Štvorka je najvyššia, jednotka najnižšia. Máme s jednotkou. Toto je najnižšia, jedna, musí byť. Wow! Haha, bum! Pane bože, ale však to není o rozmýšľanie, to je o sluchu a ja som, vieš, že sa ja som hluchý, ty vole. Door number 3, prosím, ne, už nerobte mi to, počkaj, 4 kamene, 3 kamene, toto je easy. Počkaj, to koľko je tu tých šutrov? Krista, tu sa ma snažia nejako zmiasť. Ale dneska to je ťažké, dokiaľ dá som si okulára, ale nepomáha. Tu je najmenej kameňov, tu je kúsek vácej, tu je ešte vácej a tu je najvácej. Toto je tretie miesto, toto sú dvere číslo 3. Nie, dneska to bude hard. Ja neviem, či mi nezapína, ale vôbec netuším. Ako štyrku som už skúšal prvé, posledné, skúsim ešte tieto. Ja neviem, proste skúšam. Vôbec ten kameň nepoberám dneska úplne zle. No, trafil som teda číslo 2 proste. Toto je dvojka. Prečo je toto dvojka? Prečo sú toto dvere číslo 2? Nechápem. Možno to je podľa tých predošlých, lebo som si zistil, že tie tóny idú 1, 4, 2, 3. A toto sú druhé. Možno to je podľa predošlých, ja neviem. Čo je zase tu? Dáme 4, no pomeň. Tu je stromu. Niečo podľa stromov, alebo ja neviem. A to tak fúka brutálne. To je celé podľa tónov. Toto je najvyšší tón, štvorka, poj. To je celé podľa tónov. Toto je celá mapka podľa tónov. A ja som strašne hluchý. To nedáme to, toto bude hard strašne. To si musím pamätať proste, štyrka je tuto. Ja som musím písať, lebo ja som fakt hluchý na toto. No podo mňa to, čo to je za cencúle? Number 2, prosím, už nie tóny. Prosím, už nie tóny, už nechcem. Čo je toto? Čo je za izbu? Aha, pozri, pozri. No, to sa nedá otvoriť. What the fuck? No poď na mňa, poď, počúvaj. Dole. Vyšší. Neviem. To čo je na hudbu? Tam hrá voľaké piano ešte pozadí a nepočujem už vôbec nič. A pekne tí dverí 500 tisíc. Pane bože. To nemám šancu, chlapci, ja som skončil. Toto je najhoršia vec. Toto není o rozmýšľaní, ale o tom, aký som hluchý. A tu čo mám počuť? Možno tie sú neplatné. To sú neplatné dvere. To sú neplatné dvere. A iba tieto tri a tie posledné platia. Podľa mňa toto je dvojka. Toto je dvojka. Nie, som taký hluchý koň. Teraz mám ísť do štvorky. Štvorka sa mi strašne dobre identifikuje, lebo to je taký pisklavý vysoký. To je toto. Toto je štvorka 100%. Bože, okej, okej. Ideme ďalej. Číslo 3. Ten klavír 9 by som zakázal. Ja nič nepočujem. Toto je to trojka. Jo, ja som to počul. Bože môj, zapísujeme trojka naposledy. Bo aj aký mi to nestačilo bez klavíra. A tu čo píšeš zase za sračky? Toto sú voľaké skladačky, toto je čo zase za strom? Číslo error, sound error. No počúvaj, aký je sound error, no? Počúvam sa. Čo to je? Tu je čo za zvuk? Ja keby niekto chodil po stehu, sa mi zdá taký zvuk. Tu je čo? Tu je tiež také po stehu? Toto je čo? No toto je... To je ten zvuk je error. Není! Na klepne. Čo znamená, ale tieto náhrobky vôbec neviem, ale nebudem to ani riešiť radšej. Sound error, ale to je s-o-ound. Viem, čo tam je o-ound. Tak mne sa ešte nezdávajú tieto dvere, no. Tiež error, tak budeme skúšať, nejak klepne ma. Skúsime tieto. Oho! Oh, sound is moving. Hudba sa hýbe. A čo ako? No poď sem. Aha, počkaj. Čo? Musím ísť... Aha, za hudbu. Ja, ježi. To si robíš stranda, musím vychytať ten zvuk. Tak tento bude správne, nie? Tuto. Čo mám? Musím sa hýbať potom. A kedy je to zvuk? To je trojka, dvojka, jednotka alebo kolkatka? Tuto, vždy pri tých dverách to zase ten zvuk. Tuto musí byť ono. Pri tých dverách vždy zaznel zvuk.
Bum, bude posledné PLS, PLS, dor E, čo je E, do, dor E, a to je čo? To je tón E, alebo čo? Počkaj, počúvaj. OK, E, pustíme si na klavíri tón E, hej? Normálne stiahnem aplikáciu, toto by mal byť E. Zabávaj na ten zvuk. E. To není ono, počkaj. Možno. No, počkaj. To je ono, že? To musí byť ono, to... Poď! Jo! Tá radosť, ty vole, tá radosť. Ježiš, je to tam. Bože, toto boli najhoršie dvere zo všetkých, ty vole. Moje hluché uši a mi počúvajú takéto tóny. Sila. Ale bola to strašná sranda, bavilo ma to, nová je super vec. Chlapci, vidíme sa pri ďalších dverách na budúce. Ak sa vám páčilo, šľahajte lajky, odberie zielačky a takéto strany. Majte pekný deň. Lúča s vami tuto hudobník Fifčo. Čus. Do re mi fa sol la si do. Do si do fi do si la. Ako to je? Ty vole, má zážitok pre moje uši toto. Zdechnem z tohto. To nebolo rozmýšľaní, pane Bože, evdevať.